Final cut. Čau, je tu zase Uno a už to je tu, ano, prvá adventná nedeľa. Všetci sme vo vianočnej nálade. Prepáčte, teraz to trochu stiším. No. Dobre. Čo je v šope? Free tikety. Tak toto bude prvý diel zo série Best Brawler. Ano, to nebol prvý diel, to bol iba začiatok. Join. Oni ma to nechcú. Nevadí. A čo to za skutmas? Škulo. Join. No tak, pripojte sa do klanu teda. Takže áno, ideme Roborambu. Koho si zvolí? Čo ja viem, včera som hral včeli, nechcem to furt dopakovať. Tak možno dám Pemku. Mám ísť na dva tykoty. Pôjdem iba na jedno, nech to je trochu dlhšie to nehalo. Zatiaľ žiadnych botov nevidím, ale on už vidí. Trezor moc nedamidžujú a Henton ešte tam furt, dobre už ja dúfam zničil, nie, títo sú najhorší. Vo včerajšom videu sa mi zdá, že po mne už išli aj žltí boti. A to by bolo zle. A zatiaľ máme furt 100%, takže zatiaľ sa nám darí. Na to zvládame. Ale nechcem sa nejak zakriknúť. Tento robot je ešte ľahký, ale ten následuje po ňom. To už bude také hodný. Ale čo to týka damage,
šelku, tak by to mohlo vyhodit. Něco zatím se to dá. A keďže nám toto celý ten robot vyhodil, tak presne to hovorí, že títo roboti, tí snajpery, budú ľahšie atakovať. Som teraz hovoril. Proste bude sa im to ľahšie ničiť. No, dobre, zatiaľ nám ešte nič nezničili, ale... Snažia sa. Ja vidím, že tam chcú zamieriť. A že nám to chcú zničiť. Ale... Ja som chcel ako to pančery, viete? A už aj títo majú iba 10 tisíc, ako toto je iba tento bod, slabý úplne, zo začiatku a ako 4 tisíc a teraz má 10 tisíc. A ten už má 16 tisíc. Ale PM je na Roborumble dobrá z toho dôvodu, že Heal a Rage, teda ak máte 8-bitano, tak sa to hodí a PMK má už aj sama o sebe veľký damage a ten heal je tu veľmi dôležitý. No a zrovna sme o ho prišli a ja som umrel. To návaly sú ťažké, ale toto je asi môj best Roborumble time, hej. V46 počkajte, pozrieme sa do statistik a mal by to byť môj best Roborumble time. Time reward som dostal iba takýto, hej, start token som nedostal. A best Roborumble, toto bol asi, áno, 46 sekúnd, hej, toto bol best Roborumble. Boss fight, level passet, jako level passet, takže boss fight, ten už dlho nebol, alebo bol, neviem. Takže klasicky, dve hry za nejakú postavu v, ale už to teda to bude len 7 minút. To ešte len jedna hra Roborumble. Tak vám poviem. To dúfam mám dobrý pavríča, lebo ja mám blbú power, ale to preto, že PM-ku neupgradujem, šetrím. Lebo sa mi blížia k power 8, okrem Barleyho ešte aj iné postavy. A tak premýšľam, že si za Barleyho dneska zahrám. Keď mám power 8 a micro rank. Ako nejaký 11, ani to, neviem. Môžem slaké, prešiel. Akože, to robujem doma. Prestávam aj celkom. Dobre, dobre, tam je ten bod. Ja zvýšim bod. Dobre, tu není zrovna moc dobrý. No ale zatiaľ to ide. Aha, to bola kráne pozornosť. Ja im to môžem počuť. Tak to som bola kráne pozornosť. Jeden ide zozadu, jeden ide spredu, lebo bude zlať. Aha, aha, tak ja idem. Aha, aha. Takže mám ešte. A hľadku ti nebude počuť. Ničia bossa, ničia je tu z dole vám.
dve penky sú tam a hodia vám tam double. Je to dobré alebo nie? Ja si myslím, že lepšie je Rage a Heal v jednom poli, pretože Rage Heal nenarageuje, ale za to môžete mať zvýšený damage a zároveň takto. A väčšinou je dobre to dať na Trezor, lebo ten Heal a tie defensívne blbosti ako sú turety, pretože je to väčšinou sú najväčšie návaly. Teraz ak nám ho zničia, tak to mi nevadí fakt. Sice dostaneme za to málo, ale... Ale áno, čo som hovoril, zoberiem Barley a idem na dvoj showdown. A pozriem ešte na mapu. Healing Mushroom mi dávaj. Double Token Event. To mi bodne. Až tak tu nebude nikto zakrikovaný. No nechcem to vôbec zakrikovať. Ale vidíte môj damage? Trošku taký iba menší damage, no. Na začiatku je to okolo 900 a potom to už ide iba hore. Tam čo robí? Až to bude terorizovať. Najväčší šikana, ktorý teraz je Ems, alebo Mami. No, ako v tejto hre som asi ja najväčší šikana. Jeden kill, no potom. Ja som si poškal. Či to mám otvárať takto, ako včera, alebo dneska. Alebo či to mám ešte väčší, veľký, alebo úplne najväčší. Ale poviem vám jedno, odmietam to robiť ako Petráček, že si šetrím.
Zvuk je najlepší. Dnešné video všetko, takže užívajte adventu, na chobodu Vianoce, tak poprajem dopredu šťastné sviatky a čau!